Vlastníte obchod s potravinami a odoberáte tovar z veľkoobchodu Labaš? Dnes vám ukážeme, ako môžete jednoduchšie a rýchlejšie objednávať tovar a tým zvýšiť efektivitu vášho podnikania. Nestrácajte čas zbytočnou administratívou. Venujte sa radšej samotnému podnikaniu. Chaos s faktúrami? Minulosť vďaka novej Labaš aplikácii, s ktorou máte všetky objednávky a faktúry prehľadne na jednom mieste. Skenujte tovar priamo v predajni a pridávajte produkty do košíka jediným klikom. Alebo si tovar jednoducho a rýchlo vyhľadajte vďaka prehľadnému zoznamu kategórií. Zapnite si notifikácie a buďte informovaní o stave vašej objednávky, tovare na ceste, o aktuálnych akciách či nových produktoch. S aplikáciou Labaš spravujete všetky svoje prevádzky na jednom mieste a získavate prehľad o stave účtu, stave objednávok alebo reklamáciách. Jednoduché, rýchle, efektívne. Presne tak, ako to vaše podnikanie potrebuje. Stiahnite si komplexnú aplikáciu Labaš pre váš biznis ešte dnes a využívajte všetky výhody, ktoré vám naša nová aplikácia ponúka.